Vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu Stážista. Tentokrát sa pozrieme na tému, ktorá je možno citlivým miestom niektorých z vás. No aj napriek tomu dúfame, že vás nakopne. Samozrejme v dobrom slova zmysle a istým spôsobom vám pomôže. Budeme sa rozprávať o tom, ako využiť univerzitu na maximum, aj keď vás škola už na rovinu nebaví. Možno to tak nevyzerá, ale škola je omnoho viac než len prednášky, na ktorých polovica ľudí scrolluje na TikToku a druhá polovica premýšľa, čo bude na obed. Univerzita je vlastne jedno obrovské bezpečné ihrisko. Môžete tu testovať projekty, skúšať si veci, ktoré by vám už v práci neprešli a hlavne si zbierať skúsenosti, ktoré môžete neskôr použiť napríklad pri získaní stáže. A úprimne, tých príležitostí je toľko, že ak by ste ich chceli všetky stíhať, nestačil by vám ani diár. Seminárna práca rovná sa portfólium. Poďme k prvej veci. Seminárne práce, prezentácie, projekty. Áno, tie veci, ktoré väčšina študentov robí pár hodín pred deadlineom. No verte mi, toto všetko sa dá premeniť na portfólio. Ak ako študent prechádzate výberovým konaním na nejakú pracovnú pozíciu, ale ešte nemáte žiadnu prax, to, čo zamestnávateľa zaujíma, sú nejaké kreatívne výstupy. Takže namiesto vety nemám skúsenosti, viete povedať, spravila som analýzu trhu v rámci predmetu marketingu alebo navrhla som vizuálnu identitu pre školský projekt. Otvorte si Google Disk, vytvorte priečinok s názvom Moje portfólio z univerzity a tam si dajte všetko, čo sa dá ukázať. A hlavne, ak ste niečo robili v tíme, upravte to tak, aby tam neboli výstupy vašich spolužiakov. Nechcete predsa cudziu prácu prezentovať ako svoju. Druhá vec. Projekty a súťaže. Hackatony, prípadové štúdie, marketingové súťaže. To všetko sú úplné poklady. Prečo? Lebo to pôsobí ako mini stáž. A HR či zamestnávateľ to určite ocení. Ak poviete na pohovore, riešil som marketingový problém pre reálnu firmu v rámci case competition, tak už ste o level vyššie ako človek, ktorý povie, ja som na tej stáži bol, ale len sa pozerať. A mimochodom, veľa ľudí sa zo súťaží dostalo priamo k stáži. Lebo už ukázali, ako dokážu pracovať. Ďalej tu máme Erasmus alebo zahraničnú stáž. A teraz úprimne, Erasmus je vážne top. A nemyslím len to, že si človek zlepší angličtinu alebo že o 2:00 ráno ide na party s ľuďmi z celého sveta. Erasmus alebo stáž vás naučí samostatnosti, riešeniu problémov a vytvára kontakty, ktoré využijete aj roky potom. A prečo to spomínam práve v tomto podcaste? Lebo po návrate z Erasmu či stáže pôsobíte na trhu práce úplne inak. Ste pre firmy zaujímavejší, flexibilnejší a hlavne máte aj taký zahraničný mindset. Ak ťa zaujal priamo tento bod, určite si vypočuj našu 6. epizódu s Richardom o jeho zahraničnej skúsenosti, v ktorej ťa navedie, nasmeruje a prezradí svoje know-how. Kariérne centrum a kontakty na škole. Mnohí študenti ani netušia, že ich univerzita má kariérne centrum. A teraz pozor, toto nie je len miestnosť s plagátmi z roku 2015. Toto je miesto, kde vám vedia reálne pomôcť so životopisom, pomôcť pri výbere stáže, pripraviť vás na pohovor, dokonca vás spojiť s firmami. Stačí tam len prísť, alebo napísať e-mail. A kontakty na škole? Profesori poznajú ľudí z praxe oveľa viac, než si môžete myslieť. Ak niečo robíte dobre, môžu vás odporučiť. Networking na univerzite. Najväčším pokladom univerzity sú ľudia. Napríklad vaši spolužiaci. Možno to budú o 10 rokov budúci podnikatelia, marketéri, manažéri, možno riaditelia. Nevravím, že sa musíte s každým objímať na chodbe, ale občas zájsť na nejakú prednášku, event alebo konferenciu, to vám vie skutočne otvoriť dvere. Takže ak si introvert, stačí sa len prekonať a aj krátka veta typu ahoj, urobíme tento projekt spolu, môže vytvoriť nový kontakt. Alebo aj priateľstvo.
študentské organizácie. A potom sú tu študentské organizácie a rôzne spolky. Ak sa stanete členom nejakej z nich, získavate skúsenosti, ktoré sa na stáži extrémne hodia. Organizovanie eventov, komunikácia, leadership, práca so stresom. Toto všetko sú veci, o ktorých môžete hovoriť na pohovore. A nie je to len teória. Je to niečo, čo ste reálne robili. No a už sme pred cieľom. Takže ak sa chcete posunúť, stačí začať s malými krôčikmi. Dávam takú mini domácu úlohu. Vyberte si jednu seminárku či projekt a uložte si to do svojho virtuálneho portfólia. Napíšte kariérnemu centru. Pozrite si možnosti výjazdu na Erasmus na stránke vašej univerzity. Nájdite jeden univerzitný event alebo súťaž a napíšte aspoň jednému spolužiakovi alebo profesorovi. Len tak. Pre kontakt. Škola nemusí byť vaša životná láska, ale môže byť vaše štartovacie pole. A ak toto všetko využijete, cesta k vašej prvej stáži či práci bude o polovicu kratšia. Ďakujeme, že ste si vypočuli túto epizódu. A ako vždy, počujeme sa na budúce.